Wow, Bratislava. Hrad, UFO a nejaký týpek z kanála. No ale čo teraz? Musím niečo vymyslieť, lebo sa unudím. Čože? Požičanie bicykla? Idem do toho okamžite. Rýchla a jednoduchá rezervácia online. Už stačí len podpis. Vyzdvihnutie je blízko Bratislavského parku Železná studnička, kde môžeš začať s jazdou rovno z obchodu. Žiadne motanice s prepravou auta a podobne. V sezóne sme otvorení 7 dní v týždni. Máme cez 60 e-bajkov, 12 detských bicyklov rôznych veľkostí. Všetky bicykle sú pripravené v top stave s možnosťou požičať si akýkoľvek typ pedálov alebo GPS cyklopočítač. Prilbaj samozrejmosťou. No dobre, berem späť. Bratislava je mega. Už žiadne hrady, ale bike a lesy. Prenájom na jeden deň alebo aj na niekoľko mesiacov. Nekonečné možnosti. rental.velocity.sk